Nechytaj druhé nohy, len to, čo máš pred sebou. Kto je toto? Je to tvoj manžel, alebo nie? Dobre, chod ďalej. Nie, nepozeraj. A teraz ideš do druhého. Sústreť sa. Ohmataj mu riadne. Aj všade hore, všade môžeš hore. Ale ty sa nečuduj, ja by som tvoju nohu nespoznala. Akože fakt, netuším. Tak mu vyhrň tú nohavicu pre Boha. Mám chlopy, alebo nemá chlopy? To som hore, nemá. Tak nie je to tvoj manžel? Ja neviem proste. Je to manžel? Ale povedz, nie áno. A nechytaj mi to panky. Nechytaj mi to panky. Ponožky a chlopy na nohách. Je to tvoj manžel, alebo nie? No, tak a čo, kto to je? Je to tvoj manžel, alebo nie? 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 Nie. A teraz? No, máš poslednú šancu. Máš poslednú šancu. Tak už keď mám poslednú šancu, tak už beriem. Nie. Vyhraj tu nohy a vyskúšaj, či to je... Ale normálne povedz najisto, že je to robo, alebo to nie je robo. Toto isté mi nerobo. Skúsa stiahná. Ešte má jedno. Toto je robo? Môže byť. Toto je robo.